blahoželám chlapcom k výbornému výkonu, pretože dneska sme prečili reprezentantov a hovorím najväčšieho pre mňa ašpiranta na titul. Prievidza to mala ťažké, pretože oni sa musia pripraviť aj na ten koniec sezóny a musí to proste vyšperkovať tú prípravu. My sa tiež pripravujeme na koniec sezóny, lenže mám hráčov starších, ktorí hovorím, s nimi sa musím opatrne hrať a nie je to až teraz také extrémne podstatné. Ale hovorím, som rád, že môžeme zabojovať o slovenský pohár a verím, že doma dobrým výkonom máme šancu ho vyhrať. A ja hovorím tak, že máme sa šancu, ale ja som maximalista, ja si proste poďme tam pôjdem do Humenného a verím tomu, že to tam proste budeme oslavovať. Už pred zápasom sme si boli vedomi našej sily v domácom prostredí. Trošku iný volejbal prezentujeme tuto v Prešove, v tejto našej hale a trošku iný volejbal prezentujeme vonku. Ja si myslím, že predviedli sme dobrý volejbal, bojovný volejbal aj na jednej, aj na druhej strane so šťastnejším koncom pre nás, ale myslím si, že o tie body, o ktoré sme v tiebreaku vyhrali, tak asi o to trošku sme boli lepšími dneska. Čiže veľké šťastie pre nás a ja verím, že sa to ešte nekončí len postupom do semifinále, že ešte nejakú vodu zamutíme.